Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Ideme si sa. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj.
Srdečne vás všetkých prítomných vítam na zelenej perle východného Slovenska, nazývanej aj Slovenské more, na vodnej nádrži Veľká Domaša. Táto vodná nádrž je postavená na rieke Ondava v horskom prostredí Ondavskej vrchoviny, situovaná v okresoch Vranu nad Topľou a Stropkov. Výstavba tohto vodného diela sa začala v roku 1962 a ukončená bola o 5 rokov neskôr v roku 1967. Kvôli tomuto projektu muselo byť zatopených niekoľko priľahlých obcí. Celá nádrž má veľký vodohospodársky význam. Slúži na reguláciu prítokov vôd do východoslovenskej nížiny a ako zásobáreň vody a na rekreáciu. Na brehoch jazera sa nachádza 5 rekreačných stredísk: Valkov, Dobrá, Poľany, Holčikovce a Nová Kelča, kde sa práve nachádzame. Tak a teraz mi dovolte, aby som v mene organizátorov tohto podujatia, pani Evky Opinovej, krajskej predsedníčky Prešovského kraja, a Miroslava Hvizdoša, okresného predsedu Prešov za stranu Národná koalícia, privítal na pódiu vzácnych hostí, na ktorých sa isto všetci veľmi tešíte. Vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Tomáša Tarabu, zo strany Život. Ďalej vítam medzi nami predsedu Národnej koalície Rudolfa Huliaka, pána Pavla Zacharovského, Ivana Ševčíka, pána Jana Klišandu, pána Karola Farkašovského, pani Janku Tereňovú, pani Katarínu Malíkovú a pána Pavla Hurčalu. Ako je na Slovensku zvykom, privítame ich chlebom a soľou. A teraz by som poprosil a odovzdávam slovo predsedovi Národnej koalície, kandidátovi SNS pod číslom 150. Je to chlap, ktorý si stojí za slovom a nie náhodou, ako sám hovorí, jeho heslo je dolu hlavou kolísaný. Nie je dolu hlavou kolísaný. Starosta z Očovej, pán Rudolf Huliak. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Ja som strašne rád, že ste nám obetovali takto svoje nedeľné popoludnie, pretože dneska chodíme pomedzi ľudí a prednejšie pre nich bicykľovanie sa, golf a podobné aktivity, poprípade sušenie sena na dedinách, a práve toto je tá cieľová skupina, ktorú my musíme osloviť, zobudiť a prebrať, pretože sami vidíte, nachádzame sa v lone nádhernej prírody, medzi pasienkami, medzi remískami, ktoré sú pokosené, ktoré sú obriadené, a za nami je dokonca maštaľ s hovedzím dobytkom, a tieto všetky hodnoty slovenského vidieka, Slovenska ako takého a tej agrárno-lesníckej podstaty sú momentálne tak ohrozené, ako ešte nikdy tomu nebolo. Viete veľmi dobre, nachádzame sa v nejakom divnom Matrixe, ktorý spustili mocní tohto sveta. Začalo sa to tou covidovou krízou, keď niekto zbadal jednu vec, že tí ľudia na tom svete majú veľmi veľa súkromného vlastníctva. To znamená, vlastnia veľa tých pasienkov, veľa hôr, vlastnia veľa nehnuteľností, a Slovensko v rámci Európskej únie je, dá sa povedať, najväčším lídrom tohto na počet obyvateľov. Keď vidím človeka, ako sa ide bežne prejsť tamto napríklad s obsom, a keď vidím na našich lúkach pása ovce, kravy, tento pohľad je bežný aj pre Rakúsko, Švajčiarsko, Alpy v Nemecku, v Taliansku. Akurát niekomu začalo toto náramne vadiť. Začal prehlasovať, že v Európskej únii momentálne treba zachovať 20% pôvodnej prírody.
To znamená vrátiť prírodu do pôvodného stavu. Keď sa človek tak medzi riadkami zamyslí nad vyhlásením jednotlivých eurokomisárov, podotýkam tých, čo nie sú v Európskej únii volení, pretože máte 705 volených europoslancov, ale práve tí eurokomisári, ktorí sa rozhodli rozhodovať o nás, o našich životoch, tí tam volení nie sú. Tie poradné hlasy tých europoslancov a mám pocit niekedy také štekanie do vetra a do prázdna, predvádzanie sa svojej vlastnej osoby, tých, ktorí zvolilo Slovensko, lebo my z vidieka sme si povedali, na čo by sme išli k eurovoľbám, pretože my máme o mnoho viacej a dôležitejšej inej roboty, tak sme dopustili, že sa tam dostali Hojsík, Viezik a podobná kompánia aj z ostatných politických liberálno-progresívnych strán, ktorí jednoducho zapredali Slovensko. A za tie 4 roky, ktoré sme tu videli v rámci zábavnej vlády pána Igora Matoviča a spol, dokázali nás všetkých dostať na historické, ťažko to opísať, ako ten názov použiť, aby som niekoho teraz neurazil, ale myslím si, že to Slovensko, v akom stave sa nachádza, tak sa nachádza v historickej kríze, ako tomu bolo zhruba po druhej svetovej vojne, pretože či už vezmeme hospodárstvo, či už vezmeme sociálnu sféru, zdravotníctvo, školstvo, začína byť v takom krachu, že človek si kladie otázku, kam sa dostala civilizácia v 21. storočí. Ten výjav človeka s obsom na našich pasienkoch onedlho nemusí byť taký, ako ho poznáme. Pretože jednak nám môžu zakázať sa ísť takto s tým psom prejsť, jednak tie pasienky nebudete môcť vidieť pokosené, pretože tu bude bez zásah. A jednak celú tú krásnu prírodu, ktorú poznáme s tou širokou flórou a faunou, kde Európska únia dáva za vzor 70. roky československého lesníctva, života na vidieku a všetkých ostatných činností, ktoré človek na tom vidieku mal a poznal a dospeli vlastne k tomu, že tú prírodu dneska máme závidenia hodnú v tak rôznorodej flóre a faune, ale hlavne čo? Schopní sú na tie hektáre našej prírody trlancovať verejné zdroje, kradnúť eurofondy a baliť sa na našom životnom vidieckom štýle. To si neuvedomuje, že 30. septembra príde k ráznemu medzníku vo vývoji Slovenska, tak by som povedal, že je naivný. S Filipom Kuchom momentálne chodíme po všetkých dedinách, ktoré sú dotknuté zonáciou, po všetkých dedinách a mestách, ktoré sú dotknuté problematikou veľkých šeliem. Veľmi dobre viete, o čom to dneska je. Ľudia prestávajú chovať, ľudia prestávajú pestovať, ľudia prestávajú včeláriť, pretože keď vám ten medveď 2-3 razy za mesiac rozpije tie úle, alebo vám 100 oviec zmizne len tak z pasie, pretože máme premnožené vlky, ktoré nie sú nejakým spôsobom regulované už 4 roky, takisto s medveďom hnedým, tak dochádzame k tomu, že niekto tu účelovo ten náš vidiek, tú našu prírodu a celkovo ten náš agrárno-lesnícky systém podstaty života na Slovensku začína rušiť. To, že sem naťahali fabriky na výrobu automobilov, pozhrňali ornicu, urobili montážne dielne zo Slovenska, to je len taký vedľajší ekonomický aspekt Európskej únie, by som povedal. Ale čo je tu najhlavnejšie, že sa tu pripravuje istý nový svetový poriadok. Nový svetový poriadok s jednou armádou, nový svetový poriadok s digitálnou menou, nový svetový poriadok, kde má zaniknúť akýkoľvek výmenný obchod, pretože digitálnu menu ste schopní spraviť len vtedy, keď ten výmenný obchod, tie tradičné remeslá, to poľnohospodárstvo, tú prvovýrobu na našich majeroch, na našich lúkach, na našich horách dokážete zastaviť, pretože ľudia vtedy dokážu byť závislí od toho digitálneho eura len a len vtedy, keď ten obchod zničíte. Ak 30. septembra vyhrajú živly typu Šimečka a spol, dostaneme sa do fázy, kde nám prostredníctvom jednotlivých stupňov ochrany národných parkov, chránených území európskeho významu, a ešte neviem, čo všetko si navymýšľali, pretože keď si vezmete, pomaly 60% územia Slovenska, tej voľnej vidieckej prírody, je nejakým stupňom ochrany už chránených. Neviem, či viete, od 2. stupňa ochrany si to vyžaduje na okresnom úrade odbore životného prostredia povolenie prejsť aj so stádom oviec cez potok.
Sami už teraz viete, na dedinách strom, ktorý sadili vaši starí rodičia, ktorý vám jednoducho začal buď trhať koreňmi základy domu alebo garáže, alebo jednoducho vám pada haluze, začína vysychať a ohrozuje vaše deti alebo vás na tej záhrade, ktorú užívate, musíte 1,20 m vysoko, 40 cm obvodu žiadať od okresného úradu. Ten strom, ktorý vysadili vaši starí rodičia. Z nás, obyvateľov vidieka, si spravili rukojemníkov životného prostredia. Keď som teraz bol Podhradí Martinskom a bol tam generálny sekčný riaditeľ Ministerstva životného prostredia, pán Maňka, a položil mu otázku starosta Podhradia, čo robíme v tej prírode zle, že si to tu vyžaduje urobiť národný park na našom životnom prostredí, pretože tú prírodu vypracoval a dostal tú krajinotvorbu do stavu, aký je hodný podľa nich vraj chrániť práve ten systém vidieckého života, to pasenie, to obhospodarovanie, poľovnícke, lesnícka činnosť, všetci, ktorí sa na tom podielali, on nám nevedel zodpovedať jedinú z tých 550 pripomienok zonácie vo Veľkej Fatre, že prečo by sa zrazu mal ten život na tej dedine, na tom vidieku zmeniť. Potom si kladiem otázku, kto a čo tým sleduje, že chce tým ľuďom zakázať tam pásť, zakázať tam tie lúky kosiť, zakázať palivové drevo, trvale udržateľnú surovinu a obnoviteľnú v tých lesoch, zakázať ľuďom s ňou kúriť v komínoch a zakázať ten spôsob toho života, na ktorý ľudia boli zvyknutí 700-800 rokov, pretože len Očová má tradíciu, písomnú zmienku svojho života 787 rokov. Aby ste vedeli, Amerika je oveľa mladšie územie ako obyčajná Očová alebo ktorákoľvek obec v rámci Slovenska. A nám ide niekto diktovať, či my ideme chovať, pestovať, alebo jesť zdravé suroviny z našej produkcie v prvovýrobe poľnohospodárskej. Niekto, kto je tu polovicu z toho, čo tu žijeme my. A čo sa vieme o tú prírodu starať. A nikto nám to nikdy nemusel hovoriť ako. Keď som minule spravil video z Domaši, malo na internete cez 380 000 pozretí, cez 5 000 zdieľaní. Tí, ktorí pochopili, keď som tam napísal, že o túto krásu nás chcú pripraviť, tak vedeli, prečo to rozprávam. Pretože vedeli to, že jednotlivými stupňami ochrany nám môžu zakázať sa tu kúpať. Jednoducho môžu zakázať aj to, že spravia, že to dielo zrazu treba zlikvidovať. Ako sa momentálne uvažuje o likvidácii vodného diela Gabčíkovo nad Maroš. 4 roky za vládnutia Budaja nedal korunu, podotýkam, do obnovy Gabčíkovského vodného diela. Je v chátranom stave, normálne v stave rekonštrukcie, ktorá bude vyžadovať miliardy eur. Všetko mi to pripadá ako nachystané na jednu krásnu privatizáciu, aby sa tieto veci zničili, alebo nejakým iným spôsobom nás donútiť užívať naše vlastníctvo na vidieku. Keď vás donútia prestať chovať, pestovať, sadiť, kosiť tie lúky, včeláriť, keď vás obmedzia natoľko, že zistíte, že vy ste darmo na dedine, keď nemôžete výjsť pomaly za vlastnú záhradu, a keď jednoducho zaťažia náš majetok daňami, rôznymi karbónovými koeficientami, ktoré chcú spraviť karbónovú daň z našich domov, lebo nie sú zateplené, nemajú vymenené obloky, neplesnie nám to, lebo veľmi dobre viete, keď si všetko zateplíte, vymeníte obloky, aké nevetráte zase, naverím Boha, a vypúšťate všetko teplo von, tak to všetko plesnie. Lebo ja som človek z dediny. Mňa môžu krmiť tými kravinami o klíme, o CO2, všetkými týmito balastami, ktorý je plný internet. A keď im tam napíšete, že aj dokonca ten nositeľ Nobelovej ceny, čo sa týka klimatológa, že to tam jednoducho povedal, že je to jeden podvod, tak vy ste najväčší hoaxer. No tak hoaxeri sme boli aj vtedy, keď sme vraveli pandémia, že je sprostosť, že obmedzovanie ľudských práv je sprostosť, keď sme povedali, že všetko tu, čo obmedzili a zničili naše podnikanie v gastre, v ubytovacích zariadeniach, celkovo turistickom ruchu na Slovensku, zase sme boli len hoaxeri. Tak mi dneska povedzte, na základe čoho nás chcú označiť hoaxeri, alebo dezoláti, lebo na tento Budajov výrok som mimoriadne hrdý, lebo sme to my boli, čo sme tam stáli v svite na prvom proteste proti reforme národných parkov.
Ľudia, skrátka povedané jednu vec. Ak 30. septembra nezabojujeme, nebudeme voliť strany, ktoré budú bojovať za Slovensko, či už na Slovensku, alebo v Europarlamente, alebo sa nepostavia striktne voči Bruselu v rámci likvidácie národného štátu, národného bohatstva Slovákov, neochránime si vodu, pôdu, les ústavným zákonom, neochránime si našu hotovosť ústavným zákonom, ale hlavne nevymažeme z tej ústavy článok, kde Európska únia a jej legislatíva je nadradená slovenskej legislatíve, tak my sme po septembri skončili. A ak nechceme sa takto stretnúť, ak si nechceme dať pivo, ak si nechceme niečo ugrilovať alebo uvariť guláš, alebo ak chceme skončiť s našim vidieckým spôsobom života, tak takýmto spôsobom sa my musíme všetci na tom vidieku zmobilizovať, kde žije 2 700 000 ľudí a je 40% ľudí nevoličov. Lebo tí liberálni, tí progresívni štváči, ktorí tu zabezpečili tento krach Slovenska v priamom prenose, zmizlo niekde 40 miliard, ktoré nikto nevie kde a nikto ich nepocítil, pretože sami veľmi dobre viete, ten deficit štátny, ktorý spôsobili, ktorí naďalej rozkrádajú, keď si on môže teraz kúpiť 100 Fiatiek, 500 a predvádzať sa s ňou póny, to sú naše peniaze. Naše peniaze, z ktorých mali byť dôchodky, ktoré mali byť v zdravotníctve, ktoré mali byť v školstve a ktoré mali byť v infraštruktúre ciest tohto štátu. Ja, okrem Matovičových Fiatiek, nevidím za posledné roky nič, že by sa tu bolo niečo urobilo, ale vidím tie veci, ktoré sa tu neurobili. A jednoducho to Slovensko nemá šancu. Pokiaľ na Slovensku znova nebudú kvitnúť lúky, nebude sa na nich pásť, nebudeme mať na každej dedine poľnohospodárske družstvo, majer, strojno-traktorovú stanicu, znova sa nevráti život do našich lesov, čo sa týka ťažby dreva a jeho spracovania následného, nie predaj guľatiny do Číny, do Poľska, tu sa musia robiť prvovýrobky. A my sa musíme dokázať sami uživiť a nachovať zo slovenských zdravých potravín a za slovenské ceny. Nová privatizácia strategických podnikov, žiadne také, že naša energia pôjde na burzy a my ju budeme kupovať 10-násobne drahšiu. Našu energiu vyrobené v 2 atómových elektrárniach a 35 vodných elektrárniach si Slováci kupujú cez zahraničné burzy a zadlžujú sa, lebo štát to kompenzuje. Ale všetky tieto kompenzácie, či už sú to kompenzácie obmedzujúce užívateľské práva v rámci jednotlivých stupňov ochrany národných parkov, alebo sú to kompenzácie práve za tú elektriku, alebo to, že teraz ide za 68 miliónov vykupovať ministerstvo životného územia pôdu našu vlastnú v chránených územiach od nás. Tieto všetky peniaze sú čerpané zo štátneho rozpočtu. Slovensko je úmyselne zadlžované. Slovensko je dávané do rúk ako doslovne a do písmena vazal pre zahraničné spoločnosti a banky. Skončíme takýmto spôsobom, hoci sa tu sami vieme bez problémov uživiť na poľnohospodárstve, na zdravých potravinách, ako ich dlžníci, ich vazali, a Slovákom nebude patriť meter štvorcový pod slovenskými nohami. Budeme otrokmi vo vlastnom štáte, v ktorom nám nebude patriť nič. Drahí Slováci, ak niekto mi tu povie, že sa niečo nedá, nepoznám tento pojem, pretože tí ľudia po druhej svetovej vojne nezačali plakať, nezačali sa ľutovať, vyhrnuli si rukávy a začali makať. A Slovensko nám v 90. rokoch minulého storočia odovzdali plne funkčné celou infraštruktúrou a viete veľmi dobre, že tento poklad, ktorý sme dostali od našich predkov, ktorí potili krv a mali mozole na rukách, sme mali zveľadiť a odovzdať našim deťom. To, čo sme spôsobili my, čo tu sedíme. A my, čo tu sedíme, to musíme zachrániť a povedať im rázne stop 30. septembra. Stop rabovaniu Slovenska, stop rozkrádaniu Slovenska a stop ničenia národného štátu, akým Slovensko je a našou krásnou, nádhernou vlastou. Takže môžem povedať, Slovensko si nedáme. Ďakujem. Tak ďakujem pánu Rudovi Huliakovi za jeho obsiahlý reč a obsiahle zhodnotenie situácie na Slovensku. Dnes tu máme príležitosť a potešenie privítať aj ďalších kandidátov z radou Národnej koalície.
ktorých takisto nájdete na spoločnej kandidátke SNS. Dovolte mi teraz, aby som ich predstavil a vy tak budete mať možnosť bližšie spoznať svojich favoritov, rozhodnúť sa, dať svoj hlas tomu, ktorý vás dokáže osloviť, zaujať alebo presvedčiť. Ako prvý sa vám prihovorí generál vo výslužbe, ten, čo dokáže urobiť poriadky v radoch polície, človek od fachu, Ivan Ševčík. Ďakujem za slovo. Na kandidátke SNS ho nájdete pod číslom 148. Ďakujem za slovo. 35 rokov som slúžil v ozbrojených zložkách a teraz, keď som 2 roky v civile, tak ľudia ma oslovujú a hovoria mi, že som sa radikalizoval. 35 rokov som musel byť ticho a teraz si konečne môžem povedať to, čo si myslím a chcem bojovať za svoje deti, za svojich vnukov. Dobre vidíte, čo sa deje v našom školstve. Nastáva debilizácia našich detí, to znamená znižovanie nárokov, bez domácich úloh, bez akejkoľvek zodpovednosti. Tomáš Taraba tu spomenul sexualizáciu detí v škôlkach, školách. Ja hovorím dokonca, že je to násilná sexualizácia, pretože progresívci hovoria niečo v tom zmysle, že aj dieťa má právo na sex. Dochádza k dekriminalizácii pedofilie, pretože na západe sa už razia tendencie, že to nie je choroba, je to len nejaký výber nejakého objektu iného. Takže dochádza tu skutočne aj k dekriminalizácii pedofilie. Takže musíme si dávať pozor na naše deti, na náš poklad, ktorý máme. Armáda tu nemáme. To vám musím povedať otvorene, že tu nemáme. Máme plné výcvikové priestory cudzích vojsk a naši vojaci nemajú kde cvičiť. Nemajú kde cvičiť, nemajú s čím cvičiť, pretože aj muničné sklady sú prázdne. A keby došlo k nejakému konfliktu, tak som presvedčený o tom, že nedokážeme ubrániť ani jednu dedinu na našom Slovensku. Potom tu máme našich politikov, ktorí nás predávajú či už Európskej únii alebo v zahraničí. Doteraz sme nevedeli, že boli podpísané zmluvy, ako je Trojmorie, ako je Bukurestská 9. Sú to 2 zmluvy, ktoré nás stavajú ako obranný val Západu a Ruska. To znamená, že sme doslova do písmenných hodení do prvej línie. Tieto zmluvy boli podpísané v roku 2015 a doteraz sme o nich ani nevedeli. Ďalší fakt, ktorý nás zaráža, je, ako sa podkladáme Svetovému ekonomickému fóru. Je to súkromná organizácia, kde si platíme členské a kde za každý výjazd, každú konferenciu tiež platíme ťažké prachy. Dobre viete, že napríklad vo februári bola v Davose konferencia, na ktorej sa zúčastnili naši politici. Či to bol Heger, či to bol Káčer, alebo Lajčák a Šefčovič. Samozrejme aj von der Pfizer. Takže ak nemáme z tohoto žiaden výstup a pritom dobre vieme, že učenie Klausa Schwaba je jedno zvrátené učenie, ktoré má za úlohu zotročiť a dostať ľudí do digitálneho otroctva. Potom ďalšia vec, ktorá trápi ľudí, je samozrejme ekonomika. Rozhadzujeme milióny na rôzne mimovládky. Dobre viete, že pred niekoľkými mesiacmi vláda dala 21 miliónov Serešovej nadácii a o pár dní odvolávali šéfa Všeobecnej zdravotnej poisťovne, pretože krachuje. Rozhadzujeme peniaze, ktoré doslova dopisujú na pre darmožeračov. A tieto peniaze potom chýbajú v našom sociálnom systéme. Toto všetko sa musí zmeniť a preto potrebujeme ľudí s otvoreným srdcom a hlavne, ktoré bije pre Slovensko, nie pre Západ, nie pre Európsku úniu a nie pre NATO. Európska únia bola dobrý projekt, čo sa týka toho, že to bol ekonomicko-hospodársky projekt, kde sme všetci vstupom očakávali nejaký hospodársky rast, zlepšenie životnej úrovne, zdvíhanie platov. Ale teraz je to ideologicko-politické zoskupenie štátov, ktoré nás ženie do vojny, pretože von der Pfizer tlačí všetky štáty, aby sme sa zapájali do vojnového konfliktu na Ukrajine. A samozrejme ideológia je v tom, že sa stará o to, či tu majú práva slušne teploši a pritom sa nestará o to, že naši dôchodcovia padajú pod hranicu chudoby. Musíme zburcovať Slovensko, musíme zburcovať ľudí a preto vás chcem poprosiť vo svojom okolí, agitujte za to, aby všetci volili Slovenskú národnú stranu. Ďakujem vám.
Takže ďakujeme Ivanovi Ševčíkovi za jeho slova. Na pódiu je pripravená a čaká predniesť svoj prejav pani Katarína Malíková, právnička a pedagogička, dáma v zelenom, ktorá je v lese ako doma. Nie takej šelmy, ktorú by nevedela postaviť do pozoru. Jej číslo na kandidátke je 147. Ďakujem. Máte slovo, nech sa páči. Dovolte mi, aby som sa predstavila. Som z Kežmarku, aktívna som vo vzťahu k poľovníctvu. Môj profesný život bol blízky pánovi generálovi Ševčíkovi. Mám odslúžené ako policajt, ako vyšetrovateľ a v rôznych funkciách po celom spektre funkcií v rámci policajného zboru a všetkých tých stupňov riadenia ministerstva vnútra. Počas mojej praxe som pracovala v podstate stále s právom a s legislatívou a v súčasnej dobe naša legislatíva je v strašne dezolátnom stave. Právne normy sú nejednoznačné, sú rozhádzané tak, že je veľmi ťažké sa v nich orientovať a to je môjim cieľom dostať sa do parlamentu a urobiť v tomto smere poriadok, aby každému, ktorému povedia, že neznalosť zákona neospravedlňuje, aby bolo všetko jasné a jednoznačné. Čo sa týka poľovníctva, som členom predsedníctva stáleho rozhodcovského súdu v Slovenskej poľovníckej komory a poľujem dlhé roky a preto mám nesmierne dobrý vzťah k prírode a preto som sa vlastne dala tou cestou, spojila som sa s pánom Huliakom a postupne som začala pracovať ako tajomník Národnej koalície a keď niekto niečo potrebuje od Rudka, tak väčšinou sa dovolá ku mne a ja to potom všetko vybavujem, takže teším sa na spoluprácu a čo sa týka volieb, treba presvedčiť všetkých, aby išli ku voľbám, aby prevzali na seba zodpovednosť, lebo to, že poviem, že ja nikam nejdem, to nie je akt zodpovednosti. Musím zodpovedať za svoje činy, za svoje rozhodnutia a preto odporúčam všetkým, čo sme tu, lebo mnohí sa poznáme, aby keď prídete domov, keď pôjdete do práce, keď pôjdete na akúkoľvek spoločenskú aktivitu, rozprávajte ľuďom, ktorým smerom sa majú vybrať ako vy a motivovať ich do toho, aby hlavne išli voliť a volili Slovensko. Ďakujem veľmi pekne a poprosím kolegu. Takže ďakujem Kataríne Malíkovej a poprosím teraz o slovo nominanta Prešovského kraja Pavla Hurčaru, experta v oblasti rybného chovu a starostlivosti o vodné toky. Ďakujem. Vážení priatelia, nakoľko krédo Národnej koalície je za našu vodu, pôdu a les, tak práve téma vody je mne ako profesionálne najbližšia a táto téma ma oslovila. Nikdy som nebol politik, ani sa ním momentálne stále necítim. Ako hovorím, som len glúpy rybar, ktorý celý život venuje doposiaľ svoje profesionálne a životné cesty chovu rýb a téma vody a ekológie je mi veľmi blízka. A keďže s touto témou prišla práve Národná koalícia, ktorá je momentálne súčasťou kandidátky SNS, tak som sa rozhodol spolupracovať s týmito ľuďmi, ako je tuto Rudo, Huliak a spol. A dúfam, že sa nám podarí naše tieto témy po 30. septembri pretaviť do skutočnosti a byť súčasťou politickej scény, ktorá bude môcť ovplyvňovať ďalšie dianie. Ďakujem. Takže toto bol Pavol Hurčala, nominant Prešovského kraja a kandiduje s číslom 143. A teraz by som poprosil o pár slov aj zástupcu SNS, podpredsedu SNS pána Jána Krišandu, ktorý kandiduje na kandidátke pod číslom 4. Ďakujem pekne. Vážení Slováci,
Slovenky, milí Vranovčania, keďže ja pochádzam, aj bývam tu vo Vranove na Toplov, tak veľmi dobre poznám naše problémy. Chcem povedať na začiatok, že na dovolenku nemôžete ísť, horí celé Grécko. Do lesa nemôžete ísť, premnožené medvede. Nemôžete si kúpiť jedlo. Máme potraviny, jedné z najdražších potravín v Európe. Neviete zloženie potravín. Čo v tých potravinách je? Hypotéky drahé. Svetlo nesviete, lebo stojí veľké peniaze. Hypotéky mladí nebudú vládzať splácať. A teraz tieto veci ešte nekončia, lebo keď sa dostanú po 30. septembri liberáli k moci, idú ďalej. Chcú zaviesť digitálnu menu, kde nás obmedzia. Z ústavy Slovenskej republiky chcú vypustiť zmienku o Cyrilovi Metodovi. Z ústavy Slovenskej republiky chcú vypustiť, že manželstvo je sviatok ženy a muža. Oni sa nezastavia pred ničím. Digitálnou menou nás budú ovládať. Budú vám za odmenu len púšťať elektriku, vodu, plyn. Teraz cez fond obnovy je vyčlenených 66 miliónov na skupovanie pozemkov od súkromných vlastníkov, lebo ich teória je tá, že vlastne súkromné vlastníctvo je záťaž. Takže pred tým všetkým sa musíme mať na pozore a Slovenská národná strana je strana, ktorá otvorila svoju kandidátku. Mali sme výročie príchodu Cyrila a Metoda na Slovensko. Mali sme výročie deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Mali sme výročie kodifikácie slovenského jazyka. Ani jedna televízia sa o tom nezmenila. Ani jeden čelný predstaviteľ neprišiel na túto akciu a nepodporil to. Česká televízia vysielala naše sviatky a slovenská televízia nie. Sme pod vážnym vplyvom mediokracie. Preto Slovenská národná strana pochopila tak ako vždy svoju úlohu, otvorila kandidátku a na tejto kandidátke vidíte nielen mladých, nielen starých, ale vidíte napriek spektrum všetkých odborníkov. Minulé médiami prebehla informácia alebo správa, že kandidátka Slovenskej národnej strany je provýchodňarská, lebo má najviac východňarov na svojej kandidátke. Ja ako východňar musím povedať, že som na to hrdý, že naozaj je to tak. Lenže pochopili tú kandidátku zle. My sme ju neskladali ako východňarov, ale na našej kandidátke sú zastúpené všetky regióny. Lebo ľudia nežijú len v Bratislave, žijú na Kopaniciach, žijú takisto v Novej Sedlici. Musíme podporiť tu na ľudí, aby nám neodchádzali. My nechceme byť montážnou dielňou, aby sme vyľudňovali náš vidiek. Musíme podporiť malé podniky, pestovateľstvo a krátkodobé ubytovanie, aby naši ľudia nevyvážali peniaze za ubytovanie a rekreáciu do Poľska, do Maďarska a tak ďalej. My máme nádherné Slovensko, takže musíme si udržať tu na naše krásy Slovenska. Čiže kandidátka Slovenskej národnej strany je poskladaná zo všetkých kútov Slovenska, zo všetkých regiónov a ja verím, že 30. septembra odovzdáte správny hlas, aby neprepadol, aby vlastne pronárodná strana bola v parlamente, ktorá bude hájiť v prvom rade záujmy Slovákov, Sloveniek, nebude zastupovať cudoštátne záujmy. Keď už tu máme taký krásny výhľad, viete, ako sa volá ten poloostrov? Volá sa Krym. Symbolicky. Chcem povedať jednu vec. Peniaze na vojnu na Ukrajine máme, ale na dôchodky, školstvo, nové cesty. Pozrite sa, ako na východe máme rozbité cesty. Koho to zaujíma? Pri voľbách chodia tu na všade, ale tí, ktorí nám sľubujú, nám východňarom, dajte nám hlas. My pre vás urobíme toto. Kedy ste ich videli potom po 4 rokov? Ktorý politik prišiel medzi tým volebným obdobím a urobil odpočet? Tak pozrite, za 4 roky sme urobili pre východ to. Išli ste tu po ceste. Keď idete do Svinika, viete, aká to cesta vyzerá? Rozbitá, jak tank Odro. Tieto veci sa musia zmeniť. Musíme dotiahnuť tú infraštruktúru, dotiahnuť tú železnice. Nemáme spojenie vlákové, autobusové do Sniny, do Medzilaboriec, do Stropkova. Aj tu žijú ľudia na východe. Takže chceme podporiť tieto regióny a dávajte
Hovorím, pri týchto veciach pozor a žiadajte od politikov, ktorí vám tu sľubujú modré z neba pomaly, keď tu chodia. Čo ste pre východu robili? Nič, tak vám poviem. Takže naozaj Slovenská národná strana je pronárodná, ale vyskladali sme kandidátku tak, aby boli na nej zastúpené všetky regióny. Preto ja verím, že 30. septembra dáte správny hlas tej správnej strane, správnym ľuďom, ktorí nezradia Slovensko a ktorí bojujú za Slovákov, Slovenky, ale nezabúdajú aj na regióny a odkiaľ pochádzajú a odkiaľ prišli a podporia ľudí aj v týchto menej rozvinutých regiónoch, lebo málo kto o tom hovorí. Nikde sa o tom nerozpráva. Takže ešte raz ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, lebo naozaj každý radšej ide pomaly bicyklovať alebo tu na Lod na Domaši, ako príde tu na takýto meeting. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, prajem vám šťastnú ruku 30. septembra a verím, že pre Slovensko urobíme všetci spoločne správnu vec, lebo za túto správnu vec sme sa všetci spojili. Tak dúfam, že to dáme spolu. Ďakujem vám za pozornosť. A ja ďakujem magistrovi Jánovi Krišandovi za jeho slova, kandidátovi SNS pod číslom 4. Na otvorenej kandidátke stranu Život zastupuje aj poslanec Národnej rady Tomáš Taraba, kandidát SNS s číslom 5. Poprosím aj jeho pár slov. Drahí Slováci, obyvatelia tu v okolí Domaši, som strašne rád, že aj napriek tomu, že bolo povedané, že kandidátka SNS má najviac ľudí z východu a naozaj, keď sa pozrel ten prienik, tak SNS v podstate tvorí úplný stred Slovenska, pretože ak sa zlúčili kandidáti zo západu, z východu, zo stredného Slovenska, tak môžeme povedať, že SNS má najvyrovnanejšiu kandidátku, nielen preto, že sme ju otvorili, že to je kandidátka, ktorá združuje všetky významné pronárodné osobnosti alebo politické strany na jednej kandidátke. A dôvod, prečo sme to spravili, je úplne prozaický. A prišiel som nielen sem, ale chodíme do absolútne každého kútu Slovenska povedať, ak neprídete k voľbám vy, tak tým voľbám si môžete byť istí, že progresívno-liberálna Bratislava pôjde. A keďže progresívno-liberálna Bratislava pôjde voliť, a vy, ak by ste zostali doma, tak si môžeme povedať, že po 39. budeme mať Slovensko, ktoré nám už dnes oni sľubujú. To znamená, na prvom mieste vyvážu cyrilometodskú tradíciu z ústavy, pretože to nám progresívne Slovensko hovorí, že urobia. Druhú vec, okamžite zrušia definíciu manželstva a budú sa tu tvoriť zväzky medzi 72 kadejakými rodmi a toto budú pretlačať do škôl. To je to, čo nám sľúbil na druhom mieste. Na treťom mieste idú zdaniť na Slovensku výrobu, to znamená to, čo vidíte, že sa stalo v Slovalku, kde Budaj vyhnal výrobu, to, čo sa teraz na Orave, na severe Slovenska, ferozriatinové závody, to, čo má problém Žiar nad Hronom, toto je produkt týchto ekoteroristov, ktorí dávajú také environmentálne záťaže, ktoré dávajú také prekážky pri výrobe na Slovensku, že sa to tu prestáva vyplácať. Zo Slovenska robia skanzen, kde už má miesto len medveď a nie človek. Toto je tretia vec, čo nám sľubujú. Štvrtá vec, ktorá je, odozdajú všetky právomoci Bruselu, aj tie, ktoré dnes ešte my na sebe máme. My keď sme vstupovali do Európskej únie, vyrokovali sme si suverenitu v kultúrno-etických otázkach. To, že ju dnes slovenskí politici neuplatňujú, to, že robia všetko, čo vidia bruselským, nikým nevoleným úradníkom na očiach, to je problém tých ľudí, ktorí nás zastupujú a ktorí si zo Slovenska urobili trampolínu pre svoju vlastnú politickú kariéru v zahraničných štruktúrach. Nikto na Slovensku nekázal ani Hegerovi, ani nikomu, aby rozkradli alebo rozdali slovenskú armádu všade naokolo. A teraz nám hovoria, že treba tie miliardy vražať do nákupu novej techniky. Minulý týždeň rokovala vláda, nemali žiaden bod programu, nemali žiaden bod, čo sa týka hypoték, ktoré idú z 1% na 6% úrok narast. Toto ich nezaujímalo. Nezaujíma ich to, že sa ide zatvoriť 120 ambulancií na Slovensku, to, že sa idú zatvárať pediatri, to, že je masívny v podstate exodus lekárov, to ich nezaujímalo, o tom to nerokovali. Nerokovali o tom, že na Slovensku sme dostali takto na stôl miliardu eur, že postavte si nejaké 2 nemocnice.
nepostavili ani jednu, dneska priznávajú, že nevedia postaviť ani jednu, ani o tomto nerokovali. Rokovali len o obstaraní 160 obrnených transportérov do slovenskej armády. Títo ľudia nevedia, čo sú problémy Slovákov, tie problémy sú im absolútne ukradnuté. A práve preto sme sa dali dokopy na jednu kandidátku SNS, pretože každý, kto sleduje politické dianie, vie, že od toho, či prejde alebo neprejde SNS do parlamentu, závisí, ktorou cestou sa Slovensko po voľbách vydá. Bez Slovenskej národnej strany, taká je matematika, také sú čísla, nevie vzniknúť sociálna, národná a na kresťanskej báze postavená vláda. A práve preto vás chcem požiadať, aby sme si všetci uvedomili, o čo v týchto voľbách ide, aby sme nenaleteli tým pekným modrým billboardom progresívneho Slovenska o nejakej spoločnej budúcnosti a podobne. S týmito ľuďmi, s týmito extrémistami žiadna spoločná budúcnosť nie je. A aj na tomto mieste treba vyzvať všetkých ostatných, aby sa od tohoto radikalizmu, ktoré ničí Slovensko, jasne dištancovali. Aby to konečne urobilo KDH, ktoré na svoju kandidátku zobralo Mikloška, ktorý robil kandidátku progresívneho Slovenska v Bratislave, ktorý propagoval Vala, primátora Bratislavy. On mu robil agendu v Bratislave, pomáhal mu vyhrať. On, ktorý robil napríklad politickú kampaň Drobovi zo Sasky, aby sa konečne aj KDH dištancoval od týchto kriminálnych exotov, pretože čo iné môžete nazvať, keď chce niekto prízniť našu mládež, naše deti, keď tu chce dávať v školách túto sexuálnu výchovu, ktorá nemá nič s tradíciou slovenskej rodiny, ale ktorá je jednoducho niečo absolútne zvrátené. Takže toto je to, čo zo strany našej je úplne jasné. My s týmito ľuďmi nič nikdy mať nebudeme. My sa vždy postavíme na stranu vás, na stranu ľudí a preto potrebujeme vašu podporu. A ja aj touto cestou chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli tomu, aby tá národná kandidátka vznikla. Je kľúčové, aby Slovenská národná strana prešla týmito voľbami do parlamentu a vtedy aj Slovensku blízka na lepšie časy. Ďakujem pekne. Takže ďakujem pánu Tomášovi Tarabovi, poslancovi Národnej rady a kandidátovi SNS s číslom 5. A teraz by som poprosil pána Karola Farkašovského, aby povedal pár slov. Je to kandidát za stranu SNS a kandiduje pod číslom 13. 13, pán Boh pri nás. Vážení občania, milé Slovenky, milí Slováci, moje volebné posolstvo bude stručné. Určite sa aj vy často stretávate s ľuďmi, ktorí sa vás pýtajú, a koho mám voliť a na čo mám ísť voliť, keď vôbec nemám informácie, koho voliť, za koho položiť hlas, komu dať dôveru. Moje posolstvo je veľmi jednoduché. Takýmto ľuďom treba odpovedať jednou vetou. Chcete zase, aby menšina rozhodovala o živote väčšiny? Som zvedavý, čo by nám na to odpovedali. Lebo toto sa stalo v roku 2020. Viete veľmi dobre, že 25% ľudí si povedalo a išli voliť do volebných miestností s tým presvedčením, že dáme hlas tomu Oľanu, nech bude aspoň sranda. No tak tú srandu zažívame všetci, nielen tých 25% voličov, ale zažívame všetci na vlastnej koži už 3,5 roka. Stačí sa pozrieť, čo nám táto garnitúra, táto vládna koalícia bývalá dnes už zanechala za 3,5 roka. Rozvrat štátnych financií, školstvo, zdravotníctvo v dezolátnom stave, Slovensko stojí pred finančným bankrotom, takmer 1 milión ľudí žije na hranici chudoby, z toho väčšinou dôchodcovia a sociálne slabšie vrstvy, a tak by som vo výpočte mohol pokračovať ďalej. Ale nie je všetko materiálne, nie všetko sa dá merať peniazmi. Oni nám zanechali jedno veľmi smutné dedičstvo aj v duchovnej oblasti. Duchovnú biedu. Keď sa nad tým zamyslíte, 3,5 roka v politike boli 3,5 rokmi hašterenia sa do krvi, hádok, konfliktov, nenávisti a zloby. Toto sme pociťovali aj v parlamente v roku 2016 až 2020, keď sa v rokovacej sále otvorili dvere
a vošiel tzv. Ja tomu hovorím bohatier Igor. Všetci sme mali pocit, ako keby do sály vošla zloba. A predstavte si, že tá zloba tam v tej sále kolovala, pretože tam nie sú okná, iba klimatizácia. A preto sme sa mnohí rozhodli, že ho počúvať nebudeme a jednoducho vyšli sme do salónika a keď skončil, tak sme sa vrátili. Ku kormidlu Slovenska sa v roku 2020 dostali amatéri. Dostali bohapustí amatéri, ktorí nemali na to vzdelanie, nemali na to skúsenosti, nemali na to profesionalitu, aby sa chytili vládneho kormidla a kormidla štátu. Žiaľ, dopadlo to tak, ako to dopadlo a cítime to na vlastnej koži všetci. Takže ja vám chcem povedať len jedno. Raz za 4 roky má občan výsostnú pozíciu, ktorej môže rozhodovať. A platí to na každého z 5,5 milióna občanov, samozrejme 4 milióny 120 000 voličov máme na Slovensku, alebo 4 milióny 400 000, s výnimkou detí a mládeže. Pre týchto ľudí platí to, že majú jedinečnú možnosť raz za 4 roky sa ozvať, ukázať svoju občiansku silu, svoju občiansku uvedomelosť, ísť do tej volebnej miestnosti a rozhodovať hlavou. Ja vás veľmi pekne prosím, nehovorím vám, koho chcete voliť. Každý nech si volí, koho chce. Komu je najviac sympatický, alebo k tomu je najviac sympatický. Ale dôležité je, a to je moje záverečné posolstvo, aby sme všetci 30. septembra išli k volebným urnám a volili nie na základe rôznych emócií, vylepených plagátov na francúzskej riviere, na bohviakú vilu, alebo na základe 500 fiatiek po celom Slovensku. Ale voľme a voľte na základe vlastného zdravého rozumu. Ďakujem vám pekne a držím palce. Tak to bol Karol Farkašovský, kandidát Slovenskej národnej strany pod číslom 13. Takú krajinku mám, hej, sama za mnou chodí.
Domu prowadzenie, zdradzenie, domu prowadzenie, domu odprowadzi z podoblaczką zdrady, domu odprowadzi z podoblaczką zdrady. Išla ja do sadu zahrabovať slavu, išla ja do sadu zahrabovať slavu. Divočky špívajú a jaručky lámu. Divočky špívajú a jaručky lámu. Divočky špívajú, každá Ukrajina. Divočky špívajú, každá Ukrajina. A jaručky lámu, čo ja narobila. A jaručky lámu, co ja narobila. Mladé nevestočky, hej nevestky, nevestky, mladé nevestočky, nemám vieši, len na hlave kúsočky.
Srandičky. Ora žena. Hrecky. A nám nič? Nie, ja radšej kolo fľašky zatancujem. Jaj, zatancujem, to zízime. Poukáž. Očko moja, vytočí
Folklórna skupina Kňahinka. Zatlieskajte im, poprosím vás. Folklórna skupina vznikla v roku 1998 v obci Čičavá vo Vranovskom okrese. Neskôr sa presídlila do Mestského kultúrneho domu vo Vranove nad Topľou a jej členovia pochádzajú z celého okresu. Teraz máte priestor aj vy. Ak by ste mali nejaké otázky na kandidátov, tak vás poprosím, dvihnite ruku a ja som za sekundu pri vás. Má niekto nejaké otázky? Nikto sa nechce nič spýtať? Každému je všetko jasné? Áno, tuto máme jedného odvážlivca. Sekundičku, hneď som pri vás. Do sekundy. Takže, čo by ste sa chceli spýtať? Mne chýba tu pán kapitán Danko. Kde? Dobre, tak opýtame sa.
Pán Andrej Danko mal dneska debatu v TA3 s pánom Grelingom, takže na 2 miestach sa bohužiaľ nedalo byť. A viete, televízia vám nedá termín 2 mesiace dopredu, jednoducho tým vám to oznámia v piatok, že v nedeľu tam musíte byť, bohužiaľ. Spokojný s odpoveďou. Povedne som spokojný. Tak ako je jasné, že na 2 miestach nemôže byť. Ďalšia otázka. Má niekto nejakú... Ale akú, veď nemôže byť na 2 miestach naraz odpoveď. Ja som ju pochopil. Ešte mám dačo. Takto, tu máte určité korytá, kolesa, koryto, koleso. A vy sa Slovenská národná strana k čomu prikláňate? Budete používať kolesa či korytá? Že otázka bola jasná, poprosím o odpoveď. Zdravý sedliacky rozum si myslím, že bude používať národná strana. Ďakujeme za odpoveď. Ďalšia otázka. Nejakú otázku. Každému je všetko jasné. Vy už ste vyčerpali svoje možnosti, že 2-krát a dosť. Idem ďalej. Chcete ešte jednu? 3-krát a dosť. No, máte dosť, áno, vidno, ideme ďalej. Nikto nič. Tuto vedia všetko. Môžem povedať ešte 2 vety, kým sa niekto odváži ďalšiu otázku. Ja som zabudol vo svojom príhovore povedať jednu vec, že sme svedkami rôznych prieskumov verejnej mienky. Vidíte, že každý týždeň agentúry produkujú percentuálne rozloženie síl na slovenskej politickej scéne a chcem vám povedať iba jednu vec. Aby ste naozaj uvažovali zdravým rozumom, keď pôjdete do volebnej miestnosti a nenechali sa presviečať rôznymi agentúrami prieskumnými, ktoré vyrábajú výsledky na základe toho, či im daná politická strana zaplatí a koľko im zaplatí. Poviem vám len takú maličkosť. Každý europoslanec, poslanec Európskeho parlamentu má ročne k dispozícii 70 000 eur na vlastnú propagáciu. Ak si spočítate, Progresívne Slovensko má 4 europoslancov, 4x70 000, koľko to je, viac ako 250 000 na 1 rok, tak si myslím, že môžu nakúpiť aj na 5 rokov politickú reklamu a politické preferencie. Nezabúdajte na to, riaďte sa prosím vás vlastným zdravým rozumom. To je najlepšia cesta, ako Slovensko dostať z toho marazmu, v ktorom sa nachádzame. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Karolovi Farkašovskému. A ešte raz, posledný krát, klasická otázka. Chce sa niekto niečo spýtať? Áno, máme tu ďalšieho odvážlivca. Sekundičku, hneď som pri vás. Ja by som mal len takú malú poznámku. Som dennodenne na Facebooku, YouTube a všade. A myslím, že vás málo vidno. Málo ľudí o vás vie. Vďaka mojej kamarátke a mojej manželky vás poznám, ináči ste tam málo. Myslím, že je to málo propagované. Všetko? Tak možno zvláštna otázka od staršieho človeka, lebo väčšinou tí PR manažéri si myslia, že starší ľudia na Facebook nechodia, ale zjavne chodia. Takže poprosím o odpoveď. No, takže ďakujem pekne za otázku. Odpoveď je asi taká, že Slovenská národná strana má na svojom Facebooku 100 000 sledovateľov. To je určite veľmi pekné číslo. A predseda Slovenskej národnej strany, pán Andrej Danko, má 110 000 sledovateľov na Facebooku. To je takisto výborné číslo. A keďže ste tak povedali, tak ja vás vyzývam tu na, aby ste všetci sledovali profily tu na prítomných kandidátov, aj ich strán a vlastne sa zapájali do komentov a dávali tam aj návrhy. Ale naozaj 110 000, myslím, sledovateľov je veľmi dobré číslo a naozaj ten YouTube, teraz nastáva volebná kampaň, tak ten YouTube sa bude propagovať až teraz. Všetko je načasované tak, ako má byť. Ja
Ja len chvíľku, tak ako hovoril pán Krišanda, aj náš pán predseda Rodko Huliak má veľkú sledovanosť, aj videí, aj YouTube, aj na Facebooku. Čo sa týka nás, viacerí tu z nás hovorili, že nie sme politici. Doteraz sme neboli aktívni a činní. Treba to zobrať aj tak, že my sme nešli do politiky, alebo nechceli sme ísť do politiky. Ja som osobne nahnevaná mama, nahnevaná učiteľka, čo do nás hustili a čo nás nútili robiť ako riaditeľka školy, tak jedno s druhým. Nesúhlasila som s tým a práve preto sa chcem zasadiť práve o to, že to, čo sa teraz chystá do škôl a v septembri budete veľmi nemielo prekvapení, ak sa naozaj nedáme dokopy a nebudeme 30. septembra rozhodovať o tom, čo sa budú vaše deti učiť, teda naše, lebo ja hovorím, že mám 1000 detí, nie len svoje 2 vlastné. Čo sa budú naše deti učiť v škole, ako sa budú ďalej riadiť a čo bude sa ako ich ďalej život odvíjať. Dnes sme tu videli prekrásny ľudový súbor. Tlieskala som 3 dámam v skoršom veku, pretože tie tradície od tých starých mám sa musia prenášať na deti a vnúčata. Pretože v tradíciách dokážeme prežiť nás slovanský, slovenský duch, ale v tradíciách môžeme ďalej sa obrodiť a nanovo vykročiť do ďalších dní. Takže dnes môžeme povedať, že my, čo nie sme známi, ktorí sme doteraz neboli politici, tak áno, treba, aby sme chodili medzi ľudí, aby ste vedeli, že aha, tu budeme. Ja napríklad som si iba teraz založila webovú stránku, pretože som doteraz to nepotrebovala. Takže webové stránky, facebookové stránky, YouTube, teraz sa to začne, aby ste si vy mohli vybrať a nie ako tu pán hovoril, že kde je kapitán alebo tak, aby ste naozaj rozmýšľali srdcom a zdravým rozumom, že ľudia, ktorí k vám tu dnes rozprávame a sedíme, to myslíme so Slovenskom úprimne vážne, pretože naozaj ideme všetci srdcom. Ďakujem. Jej číslo na kandidátke je 131. Ďakujem, máme tu ešte jedného zvedavca, tak poprosím vás o otázku. Tak vážené dámy, vážení páni kamaráti, ja som technik, tak jedna technická snad na záver. Chcete poraziť tento systém, respektíve vyhrať v ňom ich zbraňami, takže ak získate tie hlasy, či ste pripravení na takú možnosť, aby to nedopadlo ako v Amerike, že keď Trump vyhral a tie hlasy nedostal oficiálne, nedostal ich nikto iný. Tu je ESET a niečo podobné, takže či rátate aj s tou alternatívou, že vám hlasy budú odobraté, alebo proste niekto sa to zmanipuluje opäť, aby sa tá národná sila nedostala tam, kde má byť. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Máme nachystaný taký spôsob, že mladý pán Lučanský zostrojil aplikáciu, ktorá bude vlastne zo všetkých komisí zbierať dáta, pretože každých 6000 komisí budeme mať obsadené každú jednu komisiu naším človekom, ktorý bude zastupovať stranu SNS, pretože je to volebná strana. Budú tam samozrejme kandidáti aj z NK, aj zo života, čiže dá sa povedať, sme sa dali dokopy 5 strán, obsadíme 6000 komisí a každý jeden ten skrutátor, ktorý tam bude, pošle do tej aplikácii výsledkovú listinu a vlastne paralelne fyzicky ščítame všetky hlasy a budeme vidieť, či došlo k tomu podvodu alebo nedošlo a určite to potom napadneme ústrednej volebnej komisii a následne na súde. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte sa nájde niekto, kto sa chce niečo spýtať. Ak nie, tak vyhlasujem krátku prestávku a pozývam vás všetkých na výborný guláš.
Vy máte single.